No ja som len radšej nahral video, lebo na tej fotke to není až tak možné zachytiť, že mňa vlastne robí toto tu, tie záhyby, koža, že vlastne toto tuto niekde naväzať pri ušiach, vlastne toto vyťahnuť a tuto len tie sisliky. Ja som predtým myslel, že to je tuk, ale že nie, že mám strašne veľa v podstate ochabnutej kože, tu sa tie sisliky robia. A na druhej strane takto dám vytočiť to isté a možno ešte horné viečko, lebo veľakrát som mal opuchnuté oči a mám to dosť padnuté. No a tento vrch vlastne, že nie, tam má také hlboké vrásky, som sa, že aj to by sa mohlo nejak vyťahnuť, ale vraj keby mi vyťahol, narezal tu, tak by som nezatvoril oči. Neviem, čo je na tom pravdy. Ale toto vlastne. Takže túto časť tváre, čo podľa mňa teda není celý lifting, ale budeš, som sa to bude nejaký mini facelift, ale toto vlastne celé takto vyťahnuť.